Ja sa volám Miloš Korenčiak a som Python backendista v Solargise. Ja som Branislav Čiev, rovnako robím backend, Python a JavaScript a ešte som aj Scrum Master. Sme Solargise, ako je vidno na prezentácii. Sme malá slovenská firma z Bratislavy. Toto je, keďže máme celý backend v Pythone, tak sme sa rozhodli sa tu odprezentovať na tejto konferencii. Je to vlastne naša taká prvá premiéra pred Python komunitou na Slovensku. Vlastne jadro nášho biznisu tvoria meteodáta, respektíve v našom prípade konkrétne dáta pre solárnu energetiku. A na základe týchto dát naši klienti vedia lepšie umiestňovať, dizajnovať a prevádzkovať solárne elektrárne. Čo sa tu dneska dozviete? Dáme si taký ľahký úvod do problematiky, že čo sú meteodáta. A tým pádom budete mať lepšiu predstavu, akým výzvam v našej firme čelíme, keď s nimi pracujeme. Povieme si, v akých formátoch ich máme a následne asi to, na čo sa všetci tešíte, už nejaké optimalizačné triky na prácu s dátami a praktické ukážky kódu a porovnania. A následne, ak ostane čas, tak si niečo povieme o použití metóda, čo sa s tým dá ďalej robiť v Pythone a čas na vaše otázky. Takže meteodáta, ako vznikajú? Áno, je to z meteorologických satelitov. V našom prípade berieme dáta z 5 satelitných misií, ktoré sú umiestnené na geostacionárnych dráhach nad rovníkom okolo obvodu Zeme. Ako približne vyzerá záber alebo satelitná snímka? Ak si odmyslíte hranice, tak je to niečo takéto. V podstate v závislosti od satelitnej misie dáta máme v 10-minútovom, 15-minútovom alebo 30-minútovom rozlíšení. Dobre, môžeme ďalej. A čo sa ďalej u nás s týmito dátami deje, tak vlastne, ako som povedal, že jadro nášho biznisu sú dáta pre solárnu energetiku, tak máme náš vlastný vyvinutý stochastický model na dáta o solárnej radiácii. Jeho vstupmi do tohto modelu sú satelitné snímky samozrejme, potom rôzne modely atmosférické na teplotu, aerosoly a statické dáta. A z toho všetkého vzniká naša databáza, ktorá je následne ešte validovaná pomocou meteorologických meraní. Stanice sú rozmiestnené rôzne po svete a výsledkom sú rôzne dáta slnečného žiarenia, ktoré sa používajú či už pre fotovoltaiku alebo pre koncentrovanú solárnu energiu, čo je v podstate parabolické zrkadla. Môžeme ísť ďalej. A výsledkom spracovania je už harmonizovaná databáza v latitude longitude, teda v jednom súradnicovom systéme, ktorú vlastne pre väčšiu optimalizáciu máme rozdelenú do 5 stupňových segmentov latitude longitude, ako vidíte tie štvorčeky. A ďalej, akým výzvam vlastne čelíme, už povie kolega. Pri spracovaní takýchto dát narazíte na niekoľko problémov. Úplne tie najkritickejšie sú to, že stroje nie sú úplne dokonalé, občas vám spadnú, prídete o dáta, takže musíte mať pochopiteľne zálohy. K tomu musíte mať fault plány, že čo robiť, keď už sa niečo také stane. Občas si pomôžeme nejakým špeciálnym hardverom, lebo predsa len sú to terabajty dát, ktoré tečú každý mesiac. No a najkritickejšie pre nás je ale segmentácia samotných súborov, pretože veľký súbor je krehký súbor a ťažko sa s ním pracuje. Takže potrebujeme si to narúbať na menšie. A úplne zlatým klincom toho všetkého je optimalizácia ukladania, lebo pokiaľ je ten malý súbor pomalý, tak sme pomalí všetci. Zásadná otázka. Aké veľké sú veľké dáta? V našom prípade ukladáme dáta v hustote 30 pixelov na jeden stupeň, čo v podstate znamená, že keď si vezmeme celú Zemegulu, to už hovoríme o projekcii latitude longitude, vtedy dostávame 14,5 megapixelovú fotku. Takúto fotku celého sveta v harmonizovanej databáze máme každých 15 minút, to znamená, je to asi takých 35 000 záznamov každý rok. A potom, keď si zrátame, že potrebujeme uchovávať niekoľko veličín, pretože tú fotku, ktorú ste videli na začiatku, fotku Zeme, ktorá bola krásne farebná, realita je taká, že každý satelit sníma Zemegulu v niekoľkých spektrách.
Napríklad Himavari 8 sleduje takto 16 spektier, to znamená všetko krát 16, 16 rastrových kanálov. Zároveň, keď si vezmeme nejaký archív 10 až 24 rokov histórie v závislosti od kdekorého regiónu, tak dostávame sa zhruba k veľkosti dát asi 102 terapixelov, pričom toto je len jedna replika, všetko musíme mať niekoľkokrát replikované, pochopiteľne toto nemá význam dávať do cloudu, to by sme sa nedoplatili. Takže máme niekoľko fyzických záloh. 50 terabajtov už je naozaj len vyčistená, harmonizovaná databáza z niektorých častí, niektorých týchto spektier. A realita je taká, že máme zhruba 2 petabajty dát, ak rátame všetky repliky. Niečo malo o formátoch meteodát. Taký prvý formát je GRIP, je to používaný formát v meteokomunite. Je to binárny a veľmi rýchly formát, ale jeho nevýhodou je, že nie je samopopisný, takže treba mať nejakú metadátovú tabulku k nemu, ktorá vlastne vysvetľuje, čo v ňom je a v akom formáte, ako je to uložené. Ďalší je HRID, ktorý je síce samopopisný, ale zase je len dvojdimenzionálny, čiže latitude, longitude, takže na časové dáta treba mať celý archív dát. Výhody oboch týchto formátov spája NCDF4, o ktorom budeme hovoriť ďalej, takže nechcem predbiehať. A ďalej ešte v geografii alebo geoinformatike sa často používajú rôzne rastrové formáty, ako napríklad GeoTIFF, alebo v meteorológii area formát, ktorý sa používa vlastne na rýchle streamovanie dát a prístup k dátam, a ďalej ešte rôzne ďalšie formáty, ktoré sú nejaké interné formáty jednotlivých družicových misí. Poďme sa pozrieť na samotný NCDF4. Aké má vlastnosti, ktoré ho predurčili preto, aby sme ho používali my. Je samopopisný, ako už odznelo, je binárny. Prosím vás, v tomto prípade o XML-kách ani neuvažujte, hovoríme naozaj o veľkých dátach. Ďalej, je multidimenzionálny. To znamená, že keď máte nejaké dáta, meteodáta, a potrebujete s nimi pracovať, potrebujete viac dimenzií. Nestačí vám mať fotky, čo súbor, takto fotka jedného v jednom časovom okamihu. Takže v praxi to znamená 5D a 4D dáta. Poväčšinou. Zároveň má veľmi dobrú kompresiu, ktorá je dokonca customizovateľná. Dá sa do istej miery meniť aj samotný engine, samotné jadro, ktoré to komprimuje, a zároveň aj kompresný level. Teraz nedávno práve sa rozhodlo, že pribudnú ďalšie formáty, teda ďalšie kompresné algoritmy. Najzásadnejšia vlastnosť toho všetkého je flexibilita. Málo ktorý iný formát má takú flexibilitu ako NCDF4. Táto flexibilita vzniká na začiatku pri vytvorení súboru a je zafixovaná počas jeho života. Keď sa pozrieme na NCDF4, ako funguje, beží nad jadrom HDF5. To znamená, kto pozná HDF5, je tu niekto? Výborne. To je engine NCDF4. NCDF4 pridáva niektoré vlastnosti nad tým a niektoré uberá, ktoré pre meteo komunitu nie sú zaujímavé. My konkrétne ešte používame NCDF4 s CV1.6 konvenciou, ktorá určuje, ako majú metadata vyzerať. Vďaka tomu, keď si vymieňame dáta s nejakými inými meteorologickými inštitúciami, stačí naozaj otvoriť len ten NCDF súbor a väčšina softverov to už veľmi rýchlo pochopí, čo tam je, vie to reprojektovať, vie to zobraziť. Pozrime sa ale na HDF5, ako funguje. Doniesol som si príklad od svojho syna. A je to veľmi sofistikovaná vec toto. Keď máme dáta, dajme si príklad 3D dát, môžeme ich ukladať ako celú veľkú maticu. Môžeme ju ukladať v matici, teda môžeme ju ukladať v špecializovaných súboroch, môžeme ju uložiť dokonca ako zip. Každopádne, keď potrebujeme pristupovať k jednotlivým dátam, väčšinou nepotrebujeme všetky naraz. V našom prípade to ani nie je možné, lebo sa to absolútne nevôjde do rámky. Nie je šanca. HDF5 funguje tým spôsobom, že tieto veľké dáta, majme teda 3D maticu, narúbe na menšie. Hovorí sa tomu chunky. Jeden chunk je subset celej veľkej matice a má definovanú dĺžku na každej dimenzii. To znamená, kebyže je to 4D matica, táto kocka musí byť 4D. Musí to byť 4D chunk. Čo to znamená? Keď ja potrebujem pristupovať k dátam, tak určím si rozsahy na každej dimenzii a vytiahnem len tie čanky, ktoré potrebujem. Iba tie rozbalím a z nich vytiahnem dáta, ktoré potrebujem, napríklad iba tieto časti, a toto vrátim. Každopádne
Pochopiteľne, výkon tohto riešenia závisí od toho, ako dlho trvá samotná rekompresia alebo dekompresia týchto jednotlivých článkov a koľko odpadu tam máme. To znamená, čím menej odpadu máme, tým lepšie. A druhá záležitosť, čo sa kompresie týka, je záležitosťou vzniku samotného súboru. To si môžeme customizovať, takže to už si môžeme empiricky určiť. Otázka znie, ako to optimalizovať? Ako sa to dá optimalizovať? Na začiatok si musíme uvedomiť, že optimalizácia sama o sebe je slepá záležitosť. Najskôr musíme vedieť, čo máme konkrétne optimalizovať. V našom prípade optimalizujeme dva druhy prístupov. Jeden je bodový, to znamená, že máme databázu dát. Predstavte si, že každá z týchto vrstiev to je jedna mapa v jednom okamihu. A my potrebujeme pre jedno konkrétne miesto zistiť celú históriu. To je bodový prístup. Čiže priestorovo sme na jednom bode a potrebujeme celý čas. To je jeden z druhov prístupov a ten je u nás najčastejší. Druhý prístup je, ako som už spomínal, že si vykreslíme proste jednu mapu. Vezmeme si celý jeden layer. Trošku sa mi to rozpadá, prepáčte. Poďme sa na to pozrieť, čo sa s tým dá robiť. A poďme si porovnať nejaké riešenia, ako by sa to k tomu dalo pristúpiť. Jedno z riešení je Postgres. To každý pozná, je to veľmi dobre známe riešenie. A druhé riešenie je NumPy vnútorný formát. Hore ruky, kto ho pozná? NPI, výborne. A ten ukladá data unblock a keď k ním chceme pristúpiť, musí rozbaliť všetko. No a potom si pozrieme NCDF 4 a rôzne customizovaný. Takže prvá verzia bude, keď je NCDF 4 vo vnútri tiež jeden veľký zväzok dát, jeden veľký chunk. Druhá verzia bude taká, že bude chunkovaný podľa času. A to znamená, že časový prístup bude veľmi rýchly. To znamená, že ak máme takúto maticu, tak tie chunky budú vyzerať takto. Keď si vyberiem miesto, tak dokážem k nemu veľmi rýchlo pristúpiť. Keď si vyberiem čas, tak dokážem veľmi rýchlo k nemu pristúpiť. To znamená, že jedna snímka v danom okamihu dokáže byť získaná veľmi rýchlo. Potom opačný prístup čankovania je taký, že si určím jedno miesto a to bude veľmi rýchle. To znamená, že tie čanky budú vyzerať takto. Pre dané miesto vyťahnem všetko na jeden raz, na jeden šup. A potom, aké si optimálne čankovanie. Pozrime si to v Jupyter notebooku. Áno, to je priestorový prístup. Tak veľmi rýchle intro k tomuto dlhému skriptu. Tu nás si loadujem dáta z nejakého vnútorného NumPy formátu, nech teda nezavádzame z NCDF veľmi skoro, toto je proste fixná záležitosť. Tak z tohto si vyťahneme nejaké dáta, kde je aj Slovensko. Toto nechcel som dávať latitude, longitude, to je veľmi otrepané. Toto je výrez z geostacionárneho záberu z Ružice, naozaj surové dáta. Pozrieme sa na tie dáta, vytvoríme si pre tieto dáta jednotlivé NCDF-y, ktoré ich vnesú. Toto je rutina, ktorá ich vytvorí a berie ako vstup chunk sizes. To znamená, že môžeme customizovať chunkovanie. A tu nás si už vytvoríme jednotlivé súbory s rôznymi chunkami. Chunk 10, 25, 229, 691 je momentálne jeden veľký. To znamená, dĺžky jednotlivých chunkov zodpovedajú naozaj celej matici. Čiže všetko je jeden chunk. Keď skrátime dimenzie na latitude, longitude, teda na alebo column row, tak získavame čankovanie, ktoré je optimalizované na robenie time series, čiže zobrazenia histórie. A na opačný prístup je, keď to čankujeme tak, že máme veľké plochy, ktoré sú ktoré majú málo času v sebe, to znamená, že time series tam pôjde dlho, lebo musíme rozbalovať naozaj veľa čankov. Tu by som doplnil, optimálny, že u nás zvykneme používať dve časové dimenzie na dni a ešte časti dňa. Áno, správne. Z družicových dát, takže preto sú tam štyri dimenzie. A k tomu toto iba okomentujem tým, že niekedy sa zdá, že 3D dáta, tá tretia dimenzia je naozaj ako si taká najjednoduchšia, že máme len čas. A v praxi sa ale ukazuje, že je výhodnejšie rozbiť si čas na deň a čas v dni, pretože je veľmi častý prístup, kedy porovnávame ten istý čas v rámci rôznych dní. A vďaka tomu toto dokáže byť veľmi rýchle.
No, každopádne je tu ešte jeden príklad, ale tento je nepoužiteľný, kebyže chceme čankovať takto po jednom. A to znamená, že každé jedno miesto je čankované samostatne a zistíte, že vám dojde zúfalo rámka. Nič sa nevôjde do rámky. Takže toto je len tak pre príklad. Toto sa inak ani nedá vytvoriť. Musíte to fakt narúbať na 250. No a tu na už sú výsledky, toto už mám predpočítané. Aby ste mi verili, tak to zbehnem ešte raz. A prepneme sa ale na graf toho, čo by sme snáď mali dostať. Mali by sme dostať niečo nasledovné. Postgres, ten momentálne ani neriešim, tomu to trvá trošička dlho. Sú to síce iba 2 sekundy, ale má to jeden problém. Ak by ste chceli vytvoriť takúto databázu, tak to, čo je henten numpy formát iba zo pár mega, asi 3-4 mega, tak v Postgrese je to viac ako giga a keď to vytvárate, tak pravdepodobne dôjdete o disk, pretože to šroti vkladá a iba samotné vytvorenie takéto tabulky trvá asi 1000 minút. Pre ten malý obrázoček, čo ste videli. Samozrejme, je tam 10 dní a 25 slotov. To znamená, že je to 250 takých obrázočkov na kope, ale pre každý bod, keď máte jeden row, tak je to proste zúfalo veľa. Postgres tam proste nehrá rolu, to je nepoužiteľné. Numpy vnútorný formát, tomu to trvá nejaký čas. Keď máme jeden chunk v netcdf, tak je to zúfalo pomalé ešte aj oproti numpy formátu, lebo ten nemá nejaké advanced veci, ktoré by ho mohli za istý okolnosti spomalovať. V prípade, že máme veľmi nevhodné čankovanie, lebo všimneme si, robíme priestorový prístup, tak v prípade, že máme nevhodné čankovanie, sme znova na tom istom, ale v prípade, že to čankujeme ideálne, dostaneme sa pod milisekundu. Sme lepší ako 20 násobne, iba na tomto malom výreze. Optimálne čankovanie je tesne v závese. Pre tých, ktorí si všimli, áno, je to logaritmická os. Takže pozrime Jupiter. Všimol si to niekto? Ruky hore. Super. Takže, interný formát, zhruba tých 20 milisekúnd, áno, sedí. Toto je okolo milisekundy, toto je pod milisekundu. Výborne. Takže potvrdili sme si naše hypotézy. Poďme sa pozrieť na opačný prístup. A teraz ideme čítať bodovo, to znamená, určíme si bod, získame celý time series. Taktiež sa prepneme do Jupyter notebooku. Tentokrát vedľa. Zbehneme. Dobre. Čo by sme mali dostať? Tu sa nám trošku garde otočí. Postgres bude zrazu veľmi rýchly, pretože vyťahuje len 250 hodnôt. To je zázrak time series, že tam je relatívne málo dát a veľmi zaujímavých. Každopádne je diskvalifikovaný už len tým, že vytvoriť takú databázu je hlúposť. A numpy vnútorný formát, ten sa drží, znova musíme rozbaliť všetko. A v podstate jediné, čo sa tu zásadne zmenilo, je, že sa vymenilo čankovanie podľa času a priestoru. A optimálne čankovanie, čuduj sa svete, je stále na rovnakej úrovni. To znamená, že existuje spôsob, ako čankovať dáta tak, že dokážeme k ním pristupovať efektívne aj bodovo, aj priestorovo. Prepníme sa do Jupyter notebooku. Áno, toto sú nejaké tie geostacionárne dáta. Takto vyzerá nejaký time series z nejakého bodu. Pôvodne som chcel dať žilinu, ale no, nájsť na geostacionárnej fotke žilinu nie je také jednoduché. A pozrime sa frca. Dobre. Vyzerá, že výstupy sú tiež podobné, takže okolo milisekundy optimálne aj priestorové. A zaujímavé. Dobre. Anomália. Snáď mi prepáčite. Môžete si to vyskúšať aj doma, nebojte sa, neublížite si. A poďme sa pozrieť ďalej na tieto optimálne čankovania, že čo sa s tým dá robiť. A poďme si ich porovnať. A ako sme už videli na predošlých, tak tieto extrémy, toto bolo bodové čítanie z priestorovo čankovaných dát a priestorové čítanie z priestorovo čankovaných dát. To sú tieto dva extrémy. Úplne zlé, úplne dobré. A tiež je tu logaritmická os, ak si môžete všimnúť. Takže čankovanie podľa času, podľa priestoru. Poďme si to spustiť v Jupyter notebooku. A poďme hľadať nejaké optimálne čankovanie. Áno, fotka sedí.
Všimnite si, že tam, kde je čankovanie podľa času, sú tieto časové dimenzie, pardon, toto je podľa času, sú tieto dĺžky na časových dimenziách veľké. To znamená, že naozaj tam rozbalujeme, keď rozbalíme nejaký čank, získame naozaj veľa dát. To znamená, každý čank je pre takýto prístup vnútrične veľmi hodnotný. Ak tak môžeme povedať. Dobre, na toto asi nemáme čas, nevadí, budete mi musieť veriť. A niekde v strede medzi týmito dvoma extrémami existuje čankovanie, pri ktorom máme porovnateľné časy pre obidva prístupy. Toto je práve svätý grál toho, keď optimalizujeme prístup k našim dátam. Potrebujeme mať rozumne veľké čanky a potrebujeme ich mať vhodné na obidva prístupy. Dobre, poďme ďalej. Záver z toho plynie presne rovnaký, ako nás učili na databázach. Dáta potrebujeme optimalizovať práve podľa toho, ako k ním pristupujeme. To znamená, potrebujeme akúsi minimalizáciu prístupovej doby. V našom konkrétnom prípade, tým, že sme ukázali, že databáza je nepoužiteľná ako taká, SQL databáza, tak my sme si pomohli akúsi dátovou lokalitou, ktorá tu naozaj platí, pretože používame husté matice, dense matrixes. To znamená, keď máme nejaké sparse matrixes, tam môže byť databáza veľmi vhodná, pretože indexuje všetko a tie body môžu byť ľubovoľne rozosiate. Zatiaľ, čo pri hustých maticiach, dátová lokalita je niečo, čím si vieme naozaj veľmi dobre pomôcť. Dobre. Poďme si v krátkosti pozrieť ešte porovnanie výkonu rôznych knižníc. Používame na zrýchlenie výpočtov knižnice NumPy, NumExpr a Numba. Hore ruku, kto pozná aspoň dve z nich. Skvele. A do tohto už nebudem zabiehať, iba ukážem tento krátky obrázok. V pravo hore máte príklady výpočtov, ktoré môžete robiť nad maticami. Predpokladajme, že A aj B sú matice 10, 10, 10, 10. Nejaké 3D, 4D matice. Po prípade väčšie. V prípade, že robíme tie výpočty, časy nám výjdu zhruba takto. To boli práve 4 štvordimenzionálne matice s zložkou 10. Čo je zaujímavé? Všimnite si NumExpr a Numba. Majú rôzne vlastnosti pre rôzne druhy výpočtov. A ešte druhá otázka. Kto si všimol, že je veľmi rôzny, aký je rozdiel medzi prvým a druhým výpočtom? Aké sú výstupy z nich? Áno? Správne. Keď výstupom je matica, NumExpr je rýchlejší, pretože dokáže alokovať a spracovávať Python objekty trošku efektívnejšie. Numba je zase výhodnejšia v tom, že všetko optimalizuješ do úrovne C-čka. Rozdiel je v tom, že keď ja potrebujem získať jedno číslo, Numba má for cykly, ktoré sú optimalizované v C-čku alebo skompilované cez JIT do C-čka a preto sú mimoriadne rýchle. To znamená, že ak ja potrebujem jednu hodnotu, nepotrebujem nič alokovať, tú hodnotu si vytvorím a preiterujem všetko a som rýchlejší. Ak potrebujem maticu, potrebujem ju natypovať a tam už je Numba trošku neefektívna. Dobre? Nám ostáva trošku času, tak by som povedal, že čo sa dá ďalej robiť s týmito metadátami, pretože vysvetlili sme si, ako k ním pristupovať čo najrýchlejšie, ako s nimi čo najrýchlejšie pracovať, ale že prečo to vlastne všetko potrebujeme, tak okrem toho, že my ponúkame rôzne konzultácie a rôzne služby, tu je príklad napríklad dvoch projektov, ktoré sú v Pythone. Na gifku vidíte tzv. Nowcasting, to je predpovedanie pohybu oblakov a teda predpovedanie solárneho žiarenia. Naľavo od vás, áno, vidíte hodnoty, ktoré sú vypočítané z nášho modelu a napravo je v podstate ten nowcasting. To je tá predpoveď. Vidíte, že ako čas plynie, tak sa to už začína trošku líšiť, ale v princípe sa to snaží trošku kopírovať pohyb tých oblakov. O čo ide je, že ako k nám prúdia živé dáta z družíc, tak na základe rozdielu dvoch snímok vieme vypočítať cloud index, že si vlastne blokovou metódou si vieme spárovať oblaky, vypočítať ich vektory a potom iba predpovedať pohyb na základe vektorov. Môžeš, tak, alebo už to ukončíme, dobre. Takže ako vplývame na svet, tak ako v skratke je, že robíme svet zelenším, čo je akože také úplne možno vzletné moto, ale v realite ide o to, že okrem toho, že predávame komerčné produkty,
pomáhame aj vládam, hlavne rozvojových krajín, nastavovať ich energetické stratégie. Tu vidíte nejaký gigawattovú elektráreň v Ugande. Uganda to je, tuším. Aby ste boli v obraze, tým, že vlastne participujeme aj na gigawattových a väčších projektoch, Slovensko má celú inštalovanú solárnu kapacitu, má okolo 0,5 gigabajtu, 600. Gigawattu, pardon. Zmetený som. A rovnako spolupracujeme aj so Svetovou bankou. My sme v podstate na Slovensku, dá sa povedať, pomerne neznámi, lebo 99% klientov je zo zahraničia, ale v rámci solárneho biznisu sme už vlastne zavedená značka a ak sa chcete o nás dozvedieť viacej, tak nás v podstate navštívte v stánku. Budeme sa na vás tešiť. Tak ďakujeme za pozornosť a priestor. A teraz priestor vlastne na vaše otázky. Neviem, ako kto tu manažuje Slido, alebo ako to tu je, alebo sa proste pýtajte. Áno, každý chunk je komprimovaný samostatne. A tam sa dá customizovať aj samotný algoritmus. V prípade, že chcete. Takže tých 50 terabajtov, čo ste mali na jeden, to už je skompilované. Áno, a to je iba jedna kópia. Máme niekoľko replik, plus ešte samotný archív surových dát, ten je ešte väčší. Takže tam sa už nedá dosiahnuť nejaká ďalšia redukcia? Dala by sa, ale nie je zásadná. NetCDF4, my konkrétne používame default kompresiu, tá je zedlibová. Každopádne v najnovších verziách už chcú sprístupniť aj BLOST algoritmus na kompresiu a ten môže byť veľmi zaujímavý, nakoľko optimalizuje ešte samotný tanec dát v procesore. Takže tam to dokáže byť ešte rýchlejšie a vtedy si môžeme dovoliť aj vyššiu kompresiu. Takže to je... Web service máme nejaký, ale v zásade ho nepoužívame. V princípe pristupuje ku každému jednotlivému súboru každý proces zvlášť. Samozrejme hovoríme o segmentovaných súboroch. To neznamená, že náš dataset je jeden veľký súbor. To by bolo nepoužiteľné a krehké. Poväčšinou pristupujú k tomu cez NFS, v prípade, keď to už máme na veľkých Synology úložiskách. Väčšinou však máme optimalizovaný prístup tak, alebo procesy máme optimalizované tak, aby pristupovali iba lokálne. Pochopiteľne, s tým sa spája file locking a podobné veci. A ten web service, akým spôsobom prenášate tie dáta cez sieť? NCDF, z toho sa vysekáte menší NCDF súbor, alebo máte nejaký vlastný formát, ako sa realizujete? Veľmi správne. Vďaka za odpoveď, áno. Máme náš vlastný formát binárny. Miesto NCDF-u máme v podstate na webové služby používame náš vlastný binárny formát, ktorý je uložený na cloude už. Ale to sú naozaj len tie časti, ktoré sú na webe. To už sú úplne finálne dáta. A to je malý zlomok z toho, čo máme. Ide tu hlavne o tento data processing. A tam sa vlastne deje veľmi veľa operácií s dátami na backende. To, čo už ide von, tak to už sú dáta, ku ktorým sa iba pristupuje a vyťahujú hodnoty. Ale to spracovanie je vlastne jadro tejto problematiky. Nejaké ďalšie otázky? Závisí vždy od rozlíšenia od konkrétnej misie, ak hovoríme o meteorologických satelitoch. Napríklad veľmi veľký skok nastal vtedy, keď Japonci pred vyše 2 rokmi, to bolo august 2015, vypustili alebo spustili Himawari 8 projekt. A to bolo proste 10 násobok toľko dát, čo bolo predtým. Takže asi si viete predstaviť, že to zamávalo aj s časmi, čo to trvá spracovať. To sa mení. Momentálne napríklad GOES-R, čo je nová družica nad západným Atlantikom, ktorú používajú Američania, tá nahradila bývalý GOES East, tak tá už je na rovnakej úrovni ako Himawari a tiež je tam veľký skok. To tam bol tuším 7-násobný plus minus. Takže to sa mení a dynamicky sa to zväčšuje. Pre meteorológov je to v podstate ten tzv. Prechod na mesoscale. To znamená vyššie rozlíšenie, ale pochopiteľne aj viac dát a všetko trvá dlhšie. Aby bolo jasné, že aké sú tam nejaké latencie, tak iba nasnímanie jednej snímky, skenovanie jednej snímky trvá tak 10-11 minút.
Potom sa to pošle vlastne na zem do nejakého dátového centra, oni to spracujú za pár sekúnd a potom to posielajú a streamujú to. V podstate v závislosti od družicovej misie sa k nám dáta dostávajú s 5-minútovým alebo 10-minútovým oneskorením po naskenovaní. Na základe toho potom vieme robiť tie predpovede. Ako tam ide, je veľmi dôležitý ten prenos dát. Áno. Šesť spektier. No a čo je v tých spektrách? Je to isté, ako keby ste si vzali celé spektrum Zeme, ktoré vyžaruje, a vybrali z toho 16 hodnot. A na 16 hodnot zameriate svoje senzory. To znamená, že tá snímka, ktorá bola na začiatku, tá krásne farebná snímka Zeme, tá bola skombinovaná z troch z tých 16 spektier napríklad. Aha, nie je problém. Áno. Tieto veličiny? 16 veličín sú len spektrá, ktoré idú z Himalary 8 spektra, napríklad. To nemusí úplne súvisieť s teplotou. My teploty berieme, kupujeme to. To sú také iné modely, ktoré niekto iný predáva. Takisto aerosoly alebo nejaké ďalšie veci, ktoré potrebujeme. Nie. Z tých družíc neberieme teploty, z tých družíc to je primárne kvôli oblakom, pretože oblaky je to, čo má v podstate najväčší vplyv na solárnu energetiku. A ďalšie veci na výpočet nejakého elektrického výstupu, tak tam už treba aj teploty napríklad riešiť. Ale to berieme v podstate... Nech som presný. U nás konkrétne... Ešte tam nie sme. U nás konkrétne nepotrebujeme zisťovať, že či sú oblaky vysoké alebo nízke. Keď vidíme, že dané miesto je zatienené, to nám dokonale stačí. A toto potrebujeme zistiť mieru zatienenia. A to je prvá vec. Druhá vec. Tých 16 veličín, áno, to je iba konkrétne zo satelitu Himavari 8 napríklad, GOESR je podobný, ale okrem tohto dokupujeme ďalšie dáta, napríklad aerosoly. To z družice nezistíte. To sú veľmi špecializované pracoviská, ktoré toto dokážu vytvoriť, napríklad ECMWF. Ale bol to veľmi dobrý point, pretože závisí na výške oblakov. Áno, hlavne pre ten nowcasting, čo som ukazoval. Pretože oblaky sa v rôznych výškach môžu hýbať aj proti sebe rôzne. Ano. A budeme sa to snažiť do budúcnosti naimplementovať. Zatiaľ máme len jednoduchý model, že neberieme do úvahy výšku oblakov, ale presne do budúcna sa to snažíme, budeme snažiť upgradenúť, že brať tam teplotu a na základe teploty odhadnúť výšku oblakov a akože nejaké layery. Ja som skôr myslel, že čo je tých 16 veličín, mm-hmm. Si to neviem predstaviť, ako je to 16 pektier, to znamená, že... To sú len konkrétne vybrané hodnoty, to znamená... To znamená, že my snímajú nejakých 16 frekvencií. Tak, presne. Veľmi. Ale čo tým zistujú, z tých hodnot sa získajú? Takto, z tých hodnot tieto družicové misie sú určené na to, aby mali viacero využití. Jedno z nich je napríklad aj zisťovanie vegetácie. Tam potrebujú iné spektra. Takže preto je ich 16. My konkrétne používame v prvom rade základné 4 spektra, ktoré nám určujú najzásadnejšie časy. My používame optické spektra v podstate. A jedno infračervené, to je ešte veľmi dobré na cloudy. A potom ďalšie sú iba dodatkové. Ale tieto 4 sú najzásadnejšie. Keď vypadnú ostatné, nie je až taký problém. Ukladáme celý archív, ale nie všetko nám ide dovnútra samotného modelu. V budúcnosti to možno budeme vedieť použiť na niečo ďalšie a ten archív jednoducho treba zbierať, treba si ho budovať. Je to len infračervené spektrum. Je to len spektrum. Keď máte niečo horúcejšie, vyššie, tak vám to prebije to, čo máte nižšie. Takže to je len spektrum. Na teploty sa to nevyužíva. Dá sa to dopočítať, ale potrebujete na to špecializovaný model. A ten zatiaľ nepotrebujeme, jednoducho povedané. Rovnako ako pre veličinu solárnej radiácie, my máme svoj model, ktorým to počítame, náš nami vyvinutý model, tak takisto má niekto iný vyvinutý na teplotu a iné veci. Niektoré áno, ale otázka je latencia. Väčšina z nich je open, alebo verejne prístupná, cez tzv. EUMETCAST napríklad. Tam môžete získať aj dáta z iných družíc. Nezískate ich poväčšinou úplne surové, ale predspracované, čo pre bežného smrteľníka je len výhoda. A minimálna latencia je tam ale 3 hodiny. Pre naše účely potrebujeme ale oveľa rýchlejší prístup, takže my si za dáta priplácame. Mhm. A čiže
majú teplotu povrchu, to sa tiež nám dopočítala na základe nejakých faktorov? Teplota povrchu sa nedá priamo snímať, pretože predsa len povedzme si, že máme aj termosféru, kde sa teplota mení tak veľmi skokovo na istých miestach a dokáže to veľmi zamávať s rôznymi vecami. Takže ono, toto, o čom hovoríme, sú naozaj len surové dáta. Ak za tým chcete vidieť hĺbšiu semantiku, že toto je teplota na jednotlivých miestach a naozaj je to teplota na jednotlivých miestach, tak to, čo sa z tých surových dát zatiaľ nedá vyčítať. To už musíte použiť model na to, pretože keď máte vysoký cloud, pod tým môžete mať ľubovoľnú teplotu. Zdá sa, že náš čas už vypršal. Takže... V prípade viac ďalších otázok, sme tu pre vás. Stretnite nás pri našom stánku a porozprávame sa. Ďakujem.